Ahojte, ako som vám slúbil, budú aj videá z lietania. Dneska sa poďme preletieť na cruisery. A ako môžeš vidieť, u nás v tomto malom letectve to funguje tak, že to lietadlo si musíš sám nachystať, vyhangarovať, skontrolovať si všetky prevádzkové kvapaliny, prípadne si doliať hlavne olej, skontrolovať si to lietadlo aj vizuálne, či nie je niekde poškodené, či z neho niečo netečie a až následne ideme lietať. A každé lietadlo má aj svoj nejaký postup, ako sa aj štartuje. Nie je to klasicky v aute, iba otočiť kľúčom, respektíve stlačiť gombík, ale treba tam pospínať ešte nejaké ďalšie veci a následne môžeme ísť na to. Prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November, dobrý deň. Prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November na vyčkávacom pred dráhou 31 pravá a vstupujem na dráhu 31 pravá po vzlete ľavou zatažkou po okruhu. Safe altitude, speed check, flaps up. A točím prvú okruhovú zatačku. Prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November a opúšťam ATZ, pokračujem smer Nové Zámky. Dobre, a môžeme sa prehodiť na info. Bratislava info, Oscar Mike Sierra Charlie November, dobrý deň. Oscar Mike Sierra Charlie November, Bratislava info, dobrý deň. Oscar Mike Sierra Charlie November, aktuálne 1600 software H1020 po odlete z Nitry a v pokračovaní na Nové Zámky. VFR bez plánu, jedna osoba na palube, SkyStory prevádzkovateľ a budem pokračovať do Štúrova, miestna letová činnosť nad Štúrovom a naspäť do Nitry. Oscar Charlie. A pred nami naľavo už môžete vidieť Štúrovo a Ostrihom. Zadu je Bazilika a ideme to pozrieť trošku zbližšia. No a tu sme prosím pekne v Štúrove. Vidíš predo mnou ten Ostrihom? A po ľavej strane, to trošku dole nižšie, je kúpalisko Štúrovo. Tady tudy, kúpalisko. Nikto nikde, ešte nie je asi sezóna otvorená. A tuto je Ostrihom. Tuto je ešte železničná nákladná stanica pred nami v ľavej ruke a ja idem pomaly naspäť do Nitry. A čo sa týka tejto mašiny, ja si ju požičiavam z firmy SkyStory. Teraz mi to musíš hovoriť. Opakujte pro Oscar Kilo Angel Alpha Mike. Oscar Alpha Mike, potvrdíte, že dáte hladinu 130? Áno, potvrdzuje 130, pokud je to možné. Kokos, celý čas je ticho na tom infe a akorát keď chcem niečo povedať, tak sa tu idú rozprávať. Ale čo už, no sú na frekvencii, takže dá sa s tým rátať, že sa tu budú rozprávať. Tak možno poviem k tomu niečo na zemi, uvidíme. Tu mám ešte navigačku, takúto Garminovú fajnovú. A môžem si dať, že kde chcem ísť najbližšie a môžem ísť direct na ten bod priamo. A keďže som v Gčku, tak nemusím riešiť nejaké vzdušné priestory. To ideme LZIB, ježiš, LZNI, sorry. Nitra, LZNI. Enter, activate. A takto musím zatočiť trošku doprava, 35 námorných míľ do Nitry, predpokladaný čas 29-30 minút. Poďme na to. Oscar Mike Alpha
Foxtrot Bravo, QNH 1018. Prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November Fino a dráhy 33 Bravo Tačingov. Nitra prevádzka Fox Navička sa dráhy 33, vstup na dráhu zhled a prevádzku vidím. Ideš ešte ohrievať alebo ideš rovno hore? Rovno hore. Dobre, tak si to spomalujem. Dobre, prevádzka nám vstúpila na dráhu, takže budem si ja pomaličky regulovať tú výšku aj rýchlosť, aby som ho nejak neobmedzil a aby sme sa vyhli na tej dráhe. Ako náhle on zlietne z dráhy, ja môžem pristávať a on je rýchly, on to má zohriate, takže on ide rýchlo hore, super paráda. Môžem pokračovať. Nitra prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November finále dráhy 33 Bravo Tačingov. Fox na okruh 0, prosím ťa ďalšie úmysly. Zatiaľ letí smerom na juh, je to skúšobný let, takže ohlasím celé finále dráhy 33. Dobre, tak ja idem dole a budeš to mať čisté. Oscar Mike Sierra Charlie November. Prevádzka Oscar Mike Sierra Charlie November finále dráhy 33 Bravo na pristáte. Nitra prevádzka Oscar Mike Alpha Foxtrot Bravo, dobrý deň. Dávajte pre Nitru. Oscar Mike Alpha Foxtrot Bravo, cesta 152, stredická Nitra, Bor, 1300 feetov na pristáte. Aktuálne jedna mašina na finále a jedna mašina na zalete smerom južne HTZ QNH aktuálne 1017. 1017, zaradím sa do polohy po vetre 33. Nitra prevádzka Fox, je to dole pri finále dráhy 33. Ahoj Peter. Ahoj, Vlado. Ktorého zalietávaš? Takého dočiek jedného, 912. A po pristáti ma čaká podobná procedúra, čiže znova lietadlo musím dať donútra do hangáru. Teraz už nemusím kontrolovať tie prevádzkové kvapaliny samozrejme. Teraz čo je dôležité, tak vypísať papiere, lebo každý let, každé jedno pristátie, každá jedna hodina a minúta musí byť presne zaznamenaná. Každé lietadlo má takúto knižku, že denník lietadla. Pokiaľ si robíš výcvik niekde v škole, kde si to v živote nevidel a nepodpisoval, tak niekde bude asi chyba. A to by bolo z dnešného lietania všetko. Ak sa ti to video páčilo, alebo by si chcel vedieť niečo viacej, aké sú rozdiely medzi LAPL a PPL licenciou, kde začať, ako začať, napíš dole do komentáru a môžeme to prebrať v ďalšom videu.